Poviem vám, každý v tých bývalých dvoch republikách sa snaží urobiť fesťák a vypredať ho, ale ne, to iba Vysočina Fest je vyprodaný. Tak sa teda pýtam, máte z toho radosť? Nie alebo áno? Prosím, dokedy mám čakať, im povieš mi svoje. Ako zlodej zakrádam sa v noci a mrznem pod tvojou bránu. Skúsite vy a verím silou. A vím, že počúvaš takouto bránou. Ja nechcem nič, len tvoju odpoveď. Poznáš ten pocit, keď už odchladený čaká kvôli žene do rán. Jasne, že nie, to s ženy ženské si chladné a pevnejšie ako za brán. A verím silou a viem, že počúvaš tak od svoj bránu. Chcem počuť spievať ich hlavu, raz príde čas. Ja viem, že sa dočkám, spravím ťa šťastnou. Tak dnes večer nie, tak odpovedz, prosím spolu bude. Otázka, čo by obligátna, sú tu dnes večer nejaký mužský? Nazar chlapi, otázka života, sú tu nejaké dievčatá? Tak si to predstav, že vyleziem hore a naše tela v spinu vidno. Čo majú potom, že sú vaši doma, mne je už teraz všetko jedno, nevnec. A verím silou a viem, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, lebo rozbijem. Ja nechcem nič, len tvoju odpoveď. Raz príde čas, ja viem, že sa dočkám, spravím ťa šťastnou. Tak dnes večer nie, tak odpovedz, prosím ma. Raz príde čas, kedy budeš mať, ja viem, že sa dočkám a ty povieš a spravím ťa šťastnou. To ti viem slúbiť, tak dnes večer nie, ja prídem zas rád. Tak odpovedz, prosím, dámy a páni, toto je náš súvis. Kedy budeš nárobiť, ja viem, že sa dočka a ty povíš vám, spravím ťa šťastnou, to ti viem slúbiť, a dnes večer nie, ja prídem sa srám, tak poď prosím. Raz príde čas, kedy budeš nárobiť, ja viem, že sa dočka a ty povíš vám, spravím ťa šťastnou, to ti viem slúbiť, a dnes večer nie, ja prídem sa srám.